Bol som nervózny, kedy už prídu. Vládlo mi to. Zaujímavé, že dneska Juke všetko chutí. Podľa mňa sa v tejto party taktizuje. Jo, dal každú z chybu a dneska to už je na chyba není. A Juke našla chybu, že? Prišlo mi to ľúto, že sa Kajka tam rozplakala. Čo už s ňou? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.